Situácia vo svete ovplyvňuje dianie v každom meste, nielen na Slovensku, ale v celom svete. Vojna na Ukrajine priniesla samozrejme aj nové skutočnosti a nové problémy do mesta Skalica. V tomto týždni sa konali rokovania krízových štábov na všetkých úrovniach. Rokovalo sa na mestskom krízovom štábe, na okresnom krízovom štábe, aj na krajskom krízovom štábe. Mesto Skalica v súčasnosti má zmapované takmer všetky najdôležitejšie oblasti života, ktoré by sa dotýkali alebo sa dotýkajú ľudí z Ukrajiny. Čo sa týka ubytovania, v meste Skalica sú momentálne takmer naplnené všetky kapacity ubytovacích zariadení. V pondelok sa konalo stretnutie so všetkými podnikateľmi a so všetkými subjektami, ktoré poskytujú dočasné, krátkodobé aj dlhodobé ubytovanie. Riešili sa problémy, pomenovávali sa problémy, ktoré títo poskytovatelia majú, s ktorými sa stretávajú a ktoré je potrebné riešiť. Podarilo sa nám zosieťovať možnosti ubytovania od developera, ktorý má vybudované dve veľké bytovky v meste Skalica, a prepojiť ho s podnikmi, ktoré ponúkajú zamestnanie pre ľudí z Ukrajiny, tak aby tieto možnosti a tieto priestory boli poskytnuté práve pre rodiny prichádzajúce z Ukrajiny, ktoré budú v našom meste zamestnané. Následne sa riešilo vzdelávanie. Riaditelia škôl sa stretli na pôde mestského úradu v strede týždňa a informovali mesto o kapacitách, ktoré majú vo všetkých triedách. Skonštatovať môžeme to, že školy v Skalici sú pripravené a majú dostatočnú kapacitu na to, aby boli žiaci z Ukrajiny zaradení do vzdelávacieho procesu. Do toho vstúpili nové informácie, ktoré hovoria, že títo žiaci budú vzdelávaní dištančným spôsobom z Ukrajiny. Momentálne k tomu nemáme žiadne záväzné rozhodnutie ani štátu, ani žiadnej vzdelávacej inštitúcie. Ďakujem za pomoc všetkým dobrovoľníkom, charitám, všetkým ľuďom, ktorí svojou iniciatívou prispeli k riešeniu tej situácie doteraz. A prosím všetkých aj naďalej, aby vytrvali v solidarite, aby boli trpezliví, bez toho, aby sme spolu spolupracovali a boli si nápomocní, ústretoví a chápajúci sa úspechu. Tak ľahko nedočkáme, preto by som ešte raz s veľkým srdcom na dlani chcela poprosiť, komunikujme spolu, spolupracujme spolu a buďme tu pre tých, ktorí nás potrebujú.